Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sa budeme baviť o tom, či analytikov nahradia roboty. Nie! Ale áno. Ja sa síce smejem, ale strach z robotov nie je nič nové. Určite ste počuli o luditoch z 18. storočia, ktorí chodili a so vtedajšími bejsbolkami mlátili do tkáckych strojov. Dnes je to úplne iné. Strach z robotov je reálny. Určite. To si hovorili aj v časopise Spiegel, keď dali na obálku obrázok robota, ktorý vyhadzuje človeka z práce. Ako si zabudli, že v minulosti túto obálku už dvakrát použili. Inváziu strojov, ktoré nám zobrali našu prácu, sme už v minulosti zažili niekoľkokrát a nikto si to poriadne nevšimol. Pred 100 rokmi pracovala väčšina ľudí v poľnohospodárstve a dnes títo všetci ľudia majú inú prácu. Paradoxné je, že o ohrození práce robotmi sa bavíme pri práci vo fabrikách, ale nie pri práci v domácnostiach. Veď umývačky riadu, žehličky, sušičky, práčky nám zobrali toľko práce a napriek tomu to nikomu nevadí. Vysávač sme rozbili možno vtedy, keď nám zožral obľúbenú kocku z Lega. Ak vás bavia a zaujímajú čísla a grafy, tu vám nejaké ukážeme. Na prvom grafe vidíte, ako v čase pribúdajú roboti. Vidno, že v roku 2009 pribudlo 60 000 nových robotov, kdežto v roku 2020 sa očakáva, že ich pribudne už skoro 600 000. Teda ide o viac ako 10-násobný narast. Na druhom grafe môžete vidieť, ako sa v ekonomikách vyvíjala miera zamestnanosti. Ako vidíte, v čase, keď tá miera najviac rástla, tak zároveň pribúdalo najviac robotov. Keď si tieto dva grafy spojíte, tak by z toho ľuďom, ktorí varujú a strašia pred robotmi, mala vybuchnúť hlava. Pamätáte si na nedávny teroristický útok na Novom Zélande, kde útočník zabil veľké množstvo ľudí, ale navyše si to natočil na kameru. Toto video sa stalo virálne na sociálnych sieťach a umelá inteligencia sa ho snažila mazať. Avšak niektorí ľudia to video trošku pozmenili a dali ich na sociálne siete a tu odrazu mala inteligencia veľký problém, nedokázala ju detekovať a museli sociálne siete zavolať ľudských administratorov, ktorí tieto videá mazali. Ako náhle sa roboty alebo umelá inteligencia dostanú von zo svojich kolají, majú veľký problém. Preto rozhodovanie v komplexných situáciách bude ešte dlho domenou ľudí. Ale nebavíme sa len o tom, že prácu majú istú špičkoví manažéri. Existuje veľa manuálnych činností, kde roboty majú pomerne značný problém. Napríklad, ako je práca s látkami, jemná motorika ľudských rúk, ktorá je veľmi ťažko nahraditeľná v dnešných podmienkach. Preto napríklad v rôznych zaostalých krajinách stále veľké množstvo ľudí pracuje práve v tomto textilnom priemysle, lebo jednoducho to roboti nedokážu. A taktiež sa to netýka iba šitia, ale napríklad takého skladania oblečenia. Nedávno vzniklo v Amerike niekoľko startupov, ktoré sa snažili spraviť stroj, ktorý bude skladať oblečenie. Teda hodíte oblečenie z práčky do sušičky a zo sušičky do nejakého stroja, ktorý vám poskladá oblečenie. Toto sa však vôbec nedarilo a tie startupy všetky zlyhali, lebo jednoducho stroje nedokážu poskladať oblečenie. Ale ďalším faktorom, ktorý vplýva na to, že o svoju prácu sa nemusíme do budúcna až tak veľmi báť, je, že s bohatnutím ľudí nastáva individualizácia potrieb. Čo to znamená? Znamená to, že miesto toho, aby som pil masovo vyrábané pivo vo fabrike, kde pracuje pár ľudí, ja si kúpim remeselné pivo, ktoré v malom množstve vyrába sládek. Ďalšia taká oblasť, kde majú ľudia výhodu oproti robotom, je ľudský kontakt. Žiadny robot nenahradí jednoduchého človeka, takého jednoduchého ako je Vlacho. A jednoducho sú oblasti v sociálnych službách, zdravotníctve, školstve, kde potrebujeme ten ľudský kontakt a kde stále je množstvo pracovných miest, a ktoré najvyššie ešte často vznikajú, ktoré jednoducho nedokážu nahradiť roboty. Nechcete od nás ale, aby sme vám tu vymenovali nové profesie, ktoré vzniknú. Spomeňte si, ako vaši starí rodičia krútili hlavami, keď sa dozvedeli, že v meste sú tri kaderníctva pre psov. Pekná bizarnosť. A o pár rokov budeme my dvaja s Robom takto krútiť hlavami, keď budeme počuť o tých nových profesiách, ktoré vzniknú. Určite ste počuli o množstve štúdií a správ, ktoré hovoria o tom, ktoré všetky činnosti budú nahradené strojmi.
Tieto štúdie väčšinou fungujú na takom princípe, že sa pozrú na nejakú konkrétnu činnosť a pozrú sa, že áno, posunúť tento objekt z miesta A na miesto B dokáže aj robot, takže celé to zamestnanie zanikne. Pre mňa je toto také celkom akéby zjednodušené pozeranie sa na tie činnosti, pretože keď idem okolo krčmy, tak vždy sa mi zdá, že prečo tam tí ľudia sedia a pijú takéto drahé pivo, keď dnes už máme všetky technológie na to, aby sme dokázali krčmy nahradiť. Hej, môžeme si kúpiť pivo v obchode, môžeme ho dať do chladničky, kde sa nám vychladí a môžeme si pustiť Skype, kde sa jednoducho budeme s kamarátmi rozprávať o tom, čo sa stalo pri pive. Napriek tomu ľudia stále chodia do krčmy a krčmy nezanikli. Robili ste už niekedy ekonomickú analýzu? Teraz si môžeme jednu veľmi rýchlu spraviť. Naznačte si časovú os. Máte? Super. Teraz si tam naznačte, ako si myslíte, že pribúdali roboty na svete. Povedzme od takého 19. storočia. Máte čiaru nakreslenú? Super. Teraz do toho istého grafu nakreslite druhú čiaru. Táto čiara bude znázorňovať, ako sa od 19. storočia vo svete vyvíjala nezamestnanosť. 3, 2, 1. Máte? Myslíme, že asi ste nakreslili niečo takéto. Takže ak ste takéto niečo nakreslili, tak to v skutočnosti ukazuje, že si nemyslíte, že roboty sú najväčšia hrozba pre našu zamestnanosť a že nás vyradia z práce. Lebo sami ste ukázali, že jednoducho neexistuje nejaký vzťah medzi vývojom počtu robotov a miery nezamestnanosti. A máme tu pre vás posledný myšlenkový experiment. Pozrite sa teraz okolo seba na všetkých tých robotov, ktorí vidíte a povedzte mi, že ktorých týchto robotov by ste jednoducho zničili a zakázali ich používanie, lebo zobrali nám dôležitú prácu. Myslím, že takíto roboti už dnes neexistujú a všetkých tých robotov, ktorí máme okolo seba, sme s nimi spokojní a sme radi, že nám uľahčujú prácu a život. Myslím si, že takéto niečo nás čaká aj v budúcnosti, že jednoducho prídu noví roboti, ale my si na nich zvykneme a už ich nebudeme chcieť zrušiť a zakázať tak, ako si to predstavujú mnohí dnes. Každý správny ekonom vie, že má pravdu aj vtedy, keď to naokolo vyzerá úplne inak. Preto sa môže stať, že v budúcnosti uvidíme technologickú nezamestnanosť. Uvidíme ju možno aj na Slovensku. Ale nie je to dané tým, že roboty by boli z dlhodobého hľadiska škodlivé pre naše ekonomiky. Naopak, pomáhajú nám zlepšovať naše životy, zjednodušovať naše životy, vyrábať viac, byť bohatší. Ale môže sa stať, že technologický prechod spôsobí, že v konkrétnom odvetví, v konkrétnom regióne alebo dokonca v celom štáte budú mať zamestnanci problém. Nie z toho dôvodu, že roboty by boli zlé, ale z toho dôvodu, že tá ekonomika na roboty nebola pripravená. Jednoducho, že v tej ekonomike verili, že ten status quo, ten súčasný stav bude trvať na veky a je sa v ňom potrebné zabetonovať a brániť sa pokroku. Technologický pokrok môže byť veľký skok vpred pre celú krajinu, ale zároveň to môže byť aj veľmi bolestivá skúsenosť. Aby ňou nebola, musíme byť na toto pripravení. A to znamená niekoľko vecí. Tak keďže vás teraz kolega vystrašil a ukázal vám, že tá nová technológia môže byť problém, aspoň v nejakom krátkodobom hľadisku, tak ja sa budem snažiť ukázať nejaké spôsoby, ako by sme sa mohli vyhnúť tým problémom alebo ich minimalizovať. V prvom rade je dôležité vzdelávanie. A teraz tým nemyslím nejaké vzdelávanie, že budeme sedieť v laviciach a budeme si čítať tie šlabikáre a vlastivedy, ale kontinuálne celoživotné vzdelávanie. Že jednoducho človek nezaspí na vavrínoch a keď robí v nejakej fabrike nejakú činnosť dookola, tak nebude sa ďalej vzdelávať, ale že bude myslieť aj na budúcnosť a bude sa snažiť hľadať nejaké spôsoby a priestory, ako by mohol byť užitočný pre ostatných ľudí na trhu v budúcnosti. Dôležité je, aby politici svojimi reguláciami nebránili tomu, aby ľudia boli pripravení meniť zamestnanie vo svojom živote. To znamená umožniť im skúšať nové veci, dostávať sa do nových situácií, zbierať spätnú väzbu na to, že či ich práca ešte bude požadovaná o niekoľko rokov. To znamená napríklad nezavádzať monopoly na rôzne profesie cez rôzne certifikáty, povolenia, licencie, ale napríklad ani nebraniť vzniku úplne nových odvetví, ako je vzdelaná ekonomika, kde nielen na Slovensku je ten boj s reguláciami veľmi intenzívny. Nemali by brániť a škatulkovať nové portály, ktoré ľuďom umožňujú zarábať si cez tzv. Gig economy, cez rôzne, častokrát veľmi intelektuálne fušky a špecializované práce jednorázové,
s ktorými má zákonník práce často problém. Pretože práve toto je spôsob, ako ľudia v budúcnosti budú môcť zbierať tú spätnú väzbu a byť stále o krok napred pred technológiami. Sa tu celý čas bavíme o tom, že či nám v budúcnosti roboti zoberú robotu, ale možno, že je problém úplne inde. A keď sa pozrieme na západné spoločnosti, tak vidíme opačný trend, a to, že ľudia starnú a nemá kto robiť. My dvaja s Robom možno v našej 80-ke budeme veľmi radi, keď nám nejaký terminátor vymení plienku. Tak dúfam, že tu bude. Ja tiež. Ak chcete počuť to isté o robotoch, ale v dlhšom vydaní, tak odporúčame toto videjko. To sme natočili pred nejakými pár mesiacmi a tam sa rozprávame tiež o tejto istej téme. Je to v rámci série Na vršku. Pozeraj, čekuj, sleduj, lajkuj. Čauko.